Takže aj dneska to bude jeden teleporting z prekrásnej záhrady, prekrásneho parku v kúpeloch Štos priamo na ostrov Boa Vista na Kapverdoch do hotela tohto. Aj ten som osobne navštívila. Nech sa páči, poďte. Iberoster Boa Vista, vitajte. Ups, po novom je to Voi Praia de Chaves Resort. Áno, hotel zmenil vlastníka a dostal nový názov. Úplne na začiatok poviem, že to pozerajte len ak ste v dobrej fyzickej kondícii, však uvidíte. No a poďme k tomu, čo hotel ponúka. Ponúka neskutočný relax v duchu kapverského no stress, ponúka neskutočne pestrú a chutnú stravu, neodmysliteľné animácie pre deti aj pre dospelých cez deň, aj večer. Večer sú tu ešte aj diskotéky. Animácie vedie takýto tím miestnych animátorov, respektíve medzinárodný tím animátorov. Je tu takýto prekrásny infinity bazén s výhľadom na širočísny oceán. Hotel je príšerne voňavý, ale tak, že tá vôňa vám bude zachádzať úplne všade. Budete si myslieť, že ste v nejakom voňavkárstve. Však pozrite sa, tá flóra je tu fakt, že neskutočná. No a teraz už sa blížime ku pláži a pochopíte, prečo som hovorila, že musíte byť v dobrej fyzickej kondícii, respektíve mali by ste byť v dobrej fyzickej kondícii, keď si budete vyberať tento hotel, aby ste prežili krásnu dovolenku. Hotel sa nachádza nad touto plážou. Pláž je vlastne ukončením prekrásnej, širokej a veľmi dlhej pláži Chaves, jednej z troch najkrajších pláží na ostrove. K pláži sa ide prakticky dole kopčekom a potom ešte musíte prejsť taký kúsok po piesku alebo po takom chodníčku, aby ste sa dostali na breh. No a odmenou vám bude tento šum mora. A pokiaľ vás hotel takže zaujal, tak ponuku hľadajte na www.topaz.sk.